Oj, sme tu páni, ideme na to. Odštartujeme to. Takže dneska máme 128. relaxačný tréningový deň. 27.3.2024 začneme 18.49. Dneska sa dávajú klikožrouty 90, 80, 70, 60 a 50 klikožroutov. Pustíme túto zandistickú vec. Korčok prská ako prskavka. Už sú proti nemu aj Maďari na Slovensku. Maďari na Slovensku ohlásili podporu Petra Pellegriniho. Korčok prská ako taká prskavka na Silvestra. A čo čakal? Veď do Maďarov ako minister Matovičovej vlády iba rezal a rúbal. A teraz sa odrazu oháňa maďarskou menšinou. Pripomína mi to Čaputovú, keď pred voľbami sľubovala, že nepodpíše obrannú dohodu z USA. A bum, podpísala do sekundy. Pamätáte? Raz som uverejnil jej video z predvolieb, aby som jej pripomenul, ako klamala. Liberálne médiá pišťali, no pravdu nezabili. Teraz bude Korčok robiť to isté. Bude klamať, že nechce poslať vojakov na Ukrajinu. A ak ho ľudia zvolia, okamžite obráti. Ako Čaputová. Veď ho dobre poznáme. Jediní, komu verne slúži, sú Američania. Ale všimnite si, akí začínajú byť Korčok a jeho mediálne úderky z Aktualít, Smečka a Enka zúfalí. Najnovšie sa teatrálne čudujú, ako môžeme podporovať Petra Pellegriniho, keď sme ho v Smere pred voľbami kritizovali. Vyťahujú moje výroky z času, keď sme s Hlasom stranícky súperili pred parlamentnými voľbami, ako keby to negovalo našu aktuálnu podporu. Haló, vy ste si nevšimli, že už pár mesiacov spolu vládneme? No chápete, úplné prekvapčo, že sme v minulosti kritizovali Hlas. To má byť akože nejaké veľkolepé odhalenie? Jasné, že medzi Smerom a Hlasom sú rozdiely. Tobož medzi Blahom a Pellegrinim. Obaja reprezentujeme inú vetvu ľavicovej politiky. Ale aj malé decko si vie zrátať, že Pellegrini je napriek našim výhradám 100-krát lepší ako Korčok. Navyše, Pellegrini je inštinktívne umiernený politik. Má ďaleko bližšie k stredu ako Korčok, ktorý je radikálny pravičiar, liberál a vojnový štváč. Je určite lepšie mať na pozícii prezidenta umierneného politika, ktorý dokáže spájať rozdelenú spoločnosť, a nie nabudeného radikála Korčoka, ktorého už v okamihu jeho zvolenia bude nenávidieť polovica Slovenska. Ja viem, že sa Korčokové úderky snažia všetko zmanipulovať, ale ľudia nie sú hlúpi. Vedia, že Smer podporuje Petra Pellegriniho. Iná cesta nie je. Niektorí ľudia už raz naleteli. Uverili sladkým rečiam Čaputovej o DCA a potom sa chytali za hlavu. Tento raz už nenaletia. Ani Slováci, ani Maďari. Ideme poraziť Korčoka. V druhom kole volíme Pellegriniho. Kola. Priatelia, upozornili ma moji známi, že
vidia si tú karikatúru, čo dali v denníku N, že to je niečo katastrofálne. A ja som si to bol pozrieť, kúpil som si printovú verziu kvôli tomu, aby ma niekto nenarkol, že si niečo vymýšľam, alebo že tu šírim nebodaj nejaké nepravdy, hoaxy. A keď som si pozrel, čo boli schopní vyprodukovať a otlačiť v denníku N, tak som bol zhrozený. Preto lebo tento denník, táto redakcia sa tvária, že sú tie morálne etalóny spoločnosti. Tvária sa ako zachraňujú ľudské práva, ten líder v tých ľudských právach, že ak ochraňujú tie marginalizované skupiny, LGBT skupiny, Rusinov, Rómov, ja neviem, Maďarov, postavenie žien v spoločnosti. A potom sú schopní, keď sa im to hodí, toto všetko pošliapať a začať presne proti týmto skupinám bojovať. A to je proste nepochopiteľné. Dostávajú sa na úroveň na takú paródiu politika, ako je Andrej Danko, ktorý svojho času rovnakým sprostým spôsobom útočil na Petra Pellegriniho, keď začal zosmiešňovať a začal sa baviť, no a uvidíme, aké je jeho pozadie a uvidíme, kto bude prvá dáma, alebo čo bude prvá dáma. Proste to najsprostejšie útoky na tie najnižšie pudy ľudskej spoločnosti. A potom, keď sa to tomuto morálnemu etalónu denníku N hodí, tak prinesú takúto paródiu, ja vám to prečítam. Tunák je pravdepodobne Peter Pellegrini, lebo sa bavíme tunák o tom, že volá tento kandidát máme. Mami, budem sa musieť ženiť a celý spotený z toho. Druhé kolo nesmiem prehrať. No tak pán Korčok to asi nebude, ten je ženatý. A takýmto spôsobom sú schopní, keď sa im to hodí, útočiť na druhého kandidáta. Priatelia, toto nie je redakcia. Denník N, to je jedna PR agentúra a redaktori v tom denníku N sú len obyčajní propagandisti. Je mi to veľmi ľúto a dostali sa týmto na úroveň Andreja Danka. Pekný deň. Path of Exile's Necropolis is upon us, and I'm somewhat hyped for it. However, as a relatively new player, I'm also a little scared. So yeah, let's talk about it. One of the things I try to hold on to when I play Path of Exile as a new player, trying to understand everything, is setting goals. Given that PoE can be opaque at best and confusing for new players, I believe that setting clear goals is the best way to enjoy discovering the game. For me, it started with finishing the campaign, right? That was like one of the first goals I set to myself. Then completing all the maps, trying out all the seasonal mechanics, and finally defeating as many bosses as I could, which I recently somewhat completed if you don't take into account any of the Uber bosses, right? When I was live streaming the reveal of Necropolis last Friday, I was looking for goals, and I think I found some. I'll start with what I'm most excited about, and we can go from there. I've spent a lot of time understanding how maps function and the plethora of ways a players can modify and customize maps. Completing all the maps is, in my mind, a simple, straightforward way to set goals in PoE. I know exactly what to do, so the idea of an additional rank of difficulty through tier 17 maps is amazing. It's something to work towards, and that feels good. It's another straightforward objective for me. On top of this,
I've really enjoyed bossing in PoE, as I've mentioned. Their unique mechanics have really drawn me to the challenges they present. And although GGG have said that Tier 17 bosses aren't new to the game, they're reused assets in a way, they will probably be new to me, and they'll give me something else to look forward to and a reason for all the new players to seek them out. You know, when I think about my first steps in the endgame, I remember Sextants being another layer of complexity that felt somewhat too much for my monkey brain to comprehend. In Necropolis, Sextants have been removed, and they've added many different scarabs to fill that gap. To me, although it might not make the game simpler per se, it will probably save some time on busy work, which I'm all for. It's a streamlining process that tells me I should try to focus on gathering scarabs in the endgame, another clear goal for my next playthrough. That's what I got from the livestream anyway. It's also an opportunity for me to delve deeper into what makes scarabs so useful for targeting specific map events. Sasuke gets out. What did he do over there? He's over there. Čo to máme? Nobody had an idea, but we did a fantastic job, and we got a lot of credit for the economy, a lot of credit for our foreign policy. I think credit like nobody, very few people have gotten, and the press was very honest about it. They give us very high marks on foreign policy, the Abraham Accords, so many different things we did. But we never got the kind of due that we should have for the COVID, or as I call it affectionately, the Chinese virus, the China virus, which is a much more accurate term. And despite that, the stock market, when we turned it over, the stock market was higher
than it was prior to COVID coming in. It was an amazing thing, and we did an amazing job, and we have so many people that worked on that, so many of the doctors, so many of the scientists that worked with us on that, and it was really, really something. But there's never been an administration that had more success in so many different elements. We got the largest tax cuts in history. We have the largest regulation cuts in history. We rebuilt our military. And what happened, we rebuilt our entire military, and beautiful. We had jet fighters that were 53 years old, and we had all brand new jet fighters. And then after this other group of people that didn't know what they were doing, they took over, and we had that horrible surrender in Afghanistan. I call it a surrender. We took the soldiers out first. You know, I dealt with the leaders of the Taliban in Afghanistan. They were the ones that were causing the trouble. The press was very angry because they said, "Why are you calling them?" I said, "Because that's where the problem is." I say oftentimes, they asked Jesse James, "Jesse, why do you rob banks?" He said, "Because that's where the money is." And I said, that's where the problem is with the Taliban. And I spoke to Abdul. He's still the leader. Believe it or not, he's really the leader of Afghanistan, but he's the leader of the Taliban, a rough group. I say, don't ever shoot our soldiers again. Don't ever do it. Very interesting what happened is that, we were having, during the Obama administration, previously, they were shooting a lot of our soldiers, and I let them know. I said, don't ever let that happen. I said in a rather nasty fashion. We don't have to go into it tonight. For 18 months, we lost nobody in Afghanistan, and then we had that horrible withdrawal where we lost 13 soldiers, 38 horribly wounded, left Americans behind. You know, you have Americans right now still behind. Call them hostages if you like. It was a terrible moment. We left $85 billion worth of brand new, beautiful equipment behind, jets and tanks and everything you could think of, goggles, night goggles. They didn't used to fight. They're good fighters. They didn't used to fight at night, but now they do because they have goggles. They have better goggles than we have. So I just want to tell you that led to a lot of bad things, and now the worst things are happening. The things that are happening now are unthinkable, and they're unthinkable. Kubič je úplne mimo. Ako hodnotíte svoj volebný výsledok? No, dobrý deň, ďakujem za pozvanie a ja si myslím, že to nebol taký zlý výsledok, keď si vezmem do úvahy, že vlastne dnes ešte na Slovensku nenastala doba pre nezávislých občianskych kandidátov. Jednoducho, keď som sa pozeral na výsledky volieb nielen po úckách a okresoch, ale aj v niektorých mestách, v dedinách, tak som zistil, že je to pomerne stabilné. Ľudia v zásade volili politických kandidátov. A takže to je jeden faktor. Druhý faktor, to je už potom trošku osobnejšie, pochopiteľne. Ja som nešiel do nejakej veľkej kampane a ani finančne to nebolo až zas také super náročné a jednoducho na to, že som 10 rokov nebol na Slovensku, že som bol neznámym človekom, sa domnievam, že som dosiahol celkom slušný výsledok, ktorý dáva nádeje do budúcnosti. To som sa presne chcel opýtať, že či není chyba predsa len tá kampaň, že či nemala byť väčšia, alebo ste sa nemali viac ukazovať medzi ľuďmi, lebo aj politológi, keď sa baví, často hovoria, že dôležitá je tá rozpoznateľnosť mena. Máte pravdu, ale ja som mal handicap v tom, že vlastne som tu 10 rokov nebol a tým pádom by som musel naozaj tú kampaň nasadiť mimoriadne intenzívnu a to stojí veľmi veľa peňazí. Musíme si to uvedomiť, keď začínate od nuly, keď nemáte za sebou žiadne štruktúry, nemáte za sebou nejaké veľké štáby, nemáte za sebou aj ľudí, ktorí by vám to zafinancovali, tak takéto kampane sa vlastne robiť nedajú. Toto je jedna z otázok, ktorú zrejme si budeme musieť postaviť, pokiaľ budeme chcieť hovoriť, že ľudia si prezidenta si volia alebo prezidentku občania a že by tam mali dostať určitý rovný priestor aj občianski kandidáti. Áno, ale tak technicky vzaté aj pán Korčok je občiansky kandidát, toto prvé kolo vyhral. No to nemyslíte vážne, pán Korčok je kandidátom podporovaným celým radom politických strán. Nejde o to, že či zozbieral podpisy, to je naozaj technikália. Ale politicky a politologicky myslím si, že toto tvrdenie by neobstálo.
Jasné, chcel som aj pripomenúť, že on sa aj ukazoval medzi ľuďmi, treba na To je v protestoch, poriadku, chodil samozrejme. ako účastník, nie ako vystupujúci. A aj organizoval niektoré protesty, dokonca aj pred prvým a teraz pred druhým kolom. Takže ako chce to naliať si čistého vína. Áno, ja viem len, že či bol aj pre vás problém sa napríklad takto ukázať. No, nemyslím si, že si by som chcel chodiť po protestoch, ale hovoril som svoje názory pomerne jasné a myslím si, že som dostal aj určitý priestor aj v médiách, nemôžem sa na to v zásade sťažovať a bol som schopný tie svoje názory komunikovať veľmi jasne, tie svoje názory mám veľmi precízne a veľmi jasné. Skončíme 128. Relaxačný tréningový deň s Helemi. Bolo 27.3.2024, skončený 19.09, segment trval 21 minút.